Som veľmi rada, že vás tu môžem privítať, vážení kolegovia, vážení kolegyne. Najprv mi dovolte predstaviť trošičku organizátorov tohto podujatia, v prvom rade ISEC, v prvom rade študentský parlament Ekonomickej univerzity. ISEC, verím, že nebudem členové, ja spomeniem, že je to najlepšia študentská organizácia na svete, ktorá sa zameriava hlavne na vzdelávanie, sprostredkovanie zahraničných stáží, ako aj poskytovanie líderskej skúsenosti. Študentský parlament je zase takouto prvou kontaktnou pôdou pre každého študenta, keď chce zistiť, ako funguje štúdium. A zároveň je to aj najvyšší reprezentatívny orgán od všetkých študentov. A rada by som ešte spomenula aj rubriku Študentský index, ktorá funguje v rámci týždenníka Týždeň, v ktorej majú študenti príležitosť otvorene vyjadriť svoje názory a postoje k aktuálnym témam. Zároveň tento študentský index bude v súvislosti s týmto projektom Alternatívna ekonómia prináša články a rozhovory s pozvanými hostami na odprednášané témy. Čiže ste vítaní, tento týždenník a konkrétne rubriku študentský index prečítať pre nejaké ďalšie dodatočné klarifikácie. V tomto momente teda mi dovolte využiť príležitosť a privítať nášho cteného hostia, inžiniera Petra Gondu, filozofa a doktor, ktorý pôsobí na konzervatívnom inštitúte Milana Rastislava Štípanika a zároveň ako externý lektor Univerzity Komenského v Bratislave. Verím, že ste zaregistrovali aspoň niektorú z jeho činností, pôsobí ako koordinátor a lektor v rámci projektu Akadémia klasickej ekonómie, ako aj v rámci projektu prednášok renovovaných zahraničných osobností pod názvom Conservative Economy Quarterly Lecture Series. Tiež ako člen hodnotiacej skupiny projektu Hodnotenie ekonomických a sociálnych opatrení, je zakladateľom a koordinátorom neformálneho združenia Bratislavský ekonomický klub. V poslednom čase ste ho mohli zaregistrovať, teda jeho meno zaregistrovať v súvislosti s programovými vyhlásením reformnej vlády. A vo svojej publikačnej činnosti sa venuje najmä princípom ekonómie, verejným financiám, úlohe vlády v ekonomike, financovaniu sociálnej sféry, problematike peňazí a ekonomickým aspektom Európskej únie. V tomto momente teda prenechávam slovo pánovi Gondovi, verím, že sa vám prednáška bude páčiť. Ďakujem za pozvanie, veľmi si cením naozaj, že takto spontánne, to je pre mňa veľmi dôležité, takto spontánne vznikol podobný projekt, to znamená na doplnenie si vzdelávania, ekonomického vzdelávania, ktoré možno považujete za nie postačujúce na vašej vlastnej škole. To je veľmi cenné a to možno budem niekoľkokrát opakovať, tá spontánnosť a dobrovoľnosť, ktorá vždy prináša som povedal, to želané, čo by sme mali rozkryť. To je veľmi dôležité. Alternatívna ekonómia a téma dnešnej prezentácie. Podľa mňa je to veľmi dobre zvolená téma, pretože práve peniaze a menový systém slobodné, aspoň teda v nejakých našich úvahách myslia, slobodné bankovníctvo versus centrálne bankovníctvo, to znamená súčasnosť, je veľmi vážny teoretický problém, ekonomický teórii veľmi vážny, diskutovaný problém, v tom poslednom čase. A takisto je to problém v praxi. A my vidíme aj dôsledky, ktoré to dnes prináša. Potom budem o chvíľu hovoriť viac. Ja pevne verím, že je to široká téma. V rámci spomínanej Akadémie klasickej ekonómie ja sa jej venujem 2x3 hodiny intenzívnych diskusí, takže verím, že stihnem do hodiny vám povedať podstatu moje posolstvo. Čo nie, som otvorený, náchylný diskutovať s každým osobitne, poslať mailom, kto by mal záujem, ďalšie zdroje, niektoré tu spomeniem a tak ďalej. Ja by som si dovolil
to zatiaľ nie citátom nejakého špičkového ekonomického teoretika, ale citátmi Henryho Forda. Henry Ford raz povedal, je dobré, že ľudia nerozumejú dnešnému menovému a bankovému systému. Som presvedčený, že ak by mu rozumeli, tak by do rána vypukla revolúcia. To je prvý citát, ktorý bude predznamenávať to ďalšie, o čom budem hovoriť. Niekedy trochu provokatívne, berte to tak, že moje slova budú provokáciou z pohľadu teoretického pohľadu na vec. No. A druhý citát, ktorý som si vybral, myslenie je najťažšou prácou, aká existuje. To je pravdepodobne dôvod, prečo tak málo ľudí rozmýšľa. Ja budem sa snažiť dnešnou mojou prezentáciou vás inšpirovať v diskusii. Inšpirovať vás v diskusii a rozmýšľaniu. Ono naozaj ťažké rozmýšľať, bolí to. Stojí to nejakú námahu, to znamená náklady, pochopiteľne. K rozmýšľaniu o alternatívach súčasnému menovému a bankovému systému. A mojou optikou budú nielen princípy ekonomie, ale také princípy, ktoré sú v súlade so slobodnou spoločnosťou. Mám dojem, že nie vždy v rámci hlavného prúdu ekonomie, to čo vy sa učíte a prezentujete, nie vždy je to v súlade s princípmi slobodnej spoločnosti. Ja tvrdím, že ekonomia a tie princípy sú a mali by stať na týchto spoločných základoch. Preto sa budem opierať o kritický pohľad na súčasný systém, pre ktorý naozaj podľa mňa neplatia základné náležitosti trhu, konkurencie, vlastného zájmu, vlastníctva a tak ďalej. Však nemáme. Všetci dobre poznáte krivky. To sa určite neustále, tam krivky dopytu a ponuky a tak ďalej. A zrazu zistujete, že aha, pri trhu peňazí to ako si neplatí. Ako to je možné? Krivka ponuky je úplne iná, asi ju niekto výrazne ovplyvňuje, udáva. Cena peňazí, ktorá určuje aj vzťah úspor a investícií, je opäť regulovaná, čiže je tu nejaký externý hráč, ktorý významne reguluje a mení trh. Tým pádom to už ani trh nie je, ale to je niečo úplne iné. Niekoľkokrát budem opakovať a argumentovať, v čom je problém. Mojou hlavnou hypotézou je teda, čo tu budem prezentovať, že menový a bankový systém, ako ho dnes poznáme, v jeho dnešnej podobe, je jednou z podstatných systémových príčin. Systémových. Viete, čo je systémové? Čo si predstavíte pod slovom systémové? Keď niečo niekedy poviete, vždy je potrebné dať tomu význam. Nikdy neopakujte nejaké poučky, to nemá význam. To je k ničomu. Ak chcete povedať, čo je trh, tak nehovorte poučku na dve vety, na dve viacky, 4-5, ale povedzte to 4 slovami a je to jasné. A svojimi, tam nemôže byť problém. Takže ak chcem povedať, že čo je systémové, tak to je niečo, čo je vnútorne zabudované a prináša to permanentne nejaký dôsledok, príčiny dôsledky, o tom to je. No a ja tvrdím, že teda v dnešnom systéme sú systémovo zabudované problémy, z ktorých vyplývajú, a to sa čudujeme, že vyplývajú finančné krízy, napríklad otvorená alebo skrytejšia inflácia, čiže vy dobre viete, čo je inflácia, dúfam. Aj keď niekedy aj vyštudovaní ekonomovia nevedia povedať svojimi slovami a nerozumejú v podstate inflácie. Tak uvidíme. Možno sa budeme to pýtať. Ak budem stíhať, to už tu až nemáme tie 3 hodiny spolu. Ale zvládneme to v každom prípade. Ja musím ešte povedať pár mojich východisk, lebo inak sa nebudeme dostávať na takú spoločnú bázu. Ak vás budem veľmi nudiť, tak môžeme to vložiť nejaký príklad, alebo možno nejaký vtip, ktorý sa týka ekonomických súvislostí. Dobre? V každom prípade mojimi východiskami, ktoré budú vážnejší, sú teoretické spontánny poriadok. Predpokladám, že aspoň tušíte, čo je spontánny poriadok.
zadefinovaný takými mysliteľmi, ako bol Adam Smith, Karl Menger. Poznáte Karla Mengera? Kto áno? Kto už niečo čítal? No, to bude podstatný ekonóm, ktorý vydefinoval tie peniaze. Kto sa chce venovať téme peniazy, mal by čítať aj Karla Mengera, zakladateľa rakúskej školy. Ale teda spontánny poriadok fungovania slobodnej spoločnosti s odkazmi Adama Smitha, Karla Mengera, samozrejme Friedricha Hayeka, ktorého predpokladám poznáte a ste niektorí aj čítali niečo. Neviem, do akej miery sa učiť jeho závery v jednotlivých témach ekonomických. Či už si to sociálne, verejné financie, alebo práve peniaze. To neviem, či ste sa učili v rámci klasickej výučby. Takže moje teoretické východiska je najmä rakúska škola. A ja som si dovolil niekoľko kníh vám tu ukázať, o ktoré sa to budeme aj opierať. Samozrejme, Ludwig von Mises. Poznáte Ludwiga von Misesa? Čítal niekto knihu od Ludwiga von Misesa? No, samozrejme, Martina. Výborne, ja sa teším, sa dvíhajú ruky. Ja tu mám ľudské jednanie, ľudské konanie, human action, ale to bolo vlastne samozrejme kniha, ktorá je široko zameraná vôbec na ekonomické myslenie ako také, ale v rámci toho sa venuje aj teórii peňazí do určitej miery, ale hlavne kniha teórii of money and credit. A potom sú to práce novších predstaviteľov rakúskej školy, samozrejme Karl Menger, ešte zakladateľ, ale novších, a to budeme spomínať, napríklad Friedrich Hayek. Ja tu mám knihu, tu budete si môžete pozrieť, môžeme poslať, elektronicky sú k dispozícii viaceré z nich. Kniha, ktorá vyšla v češtine v preklade pod názvom Súkromné peníze. A potom samozrejme také božie knihy ako od Marino Rothbarda, ktorú mám tiež k dispozícii, ktorá pojednáva o vývoji a prechode od prirodzených peňazí k tomu dnešnému, teraz nemežným zlom, absurdnému systému. Budeme si povedať, že prečo považujem za absurdný systém. A teda, ktorý prináša negatívne pôsobky. Metodický pohľad, aby som vás ešte trochu unavil a potom už začneme teraz tou farbou. Metodický pohľad je teda optika liberálnych ekonomických škôl. Nie nezakrývam tento pohľad, liberálne ekonomické školy, a to je môj pohľad, lebo to má byť v súlade so slobodnou spoločnosťou. A zároveň na tejto iba hodinovej prezentácii sa budem venovať tomuto pohľadu. Nebudem to porovnávať s hlavným prúdom ekonomie, s keynesiánsky orientovanými ekonomickými závermi a monetaristicky orientovanými závermi. No. Nebudem to porovnávať, pokiaľ by bol záujem možno diskusii, ale ak by som to mal robiť, tak to nestiníme ani za pol dňa. Ale nám tu Miltona Friedmana napríklad za všetkým sú peniaze, tak to vyšlo v češtine, to preložilo v slovenčiny, tak tá kniha je tiež v ňom odporúčaná pre každého, kto sa chce venovať téme peniaz. Takže budem hľadať odpovede aj spolu s vami, v čom je teda ten finančný sektor iný ako nefinančný. Prečo je tak regulovaný, prečo nemajú a neplatia zákonitosti trhu. Nie som pak povedať, čo je trh, ale pevne verím, že viete. Niekedy si človek myslí, že vie, ale nemusí to tak úplne byť. A kto vlastní teda naše peniaze na vašom účte, na mojom účte, na vašom účte, kto ich vlastní? A tak ďalej. To si môžete prečítať aj v článku v konkrétnych listoch, ktoré som doniesol. Ja začnem s tým, aké sú dnes deformácie a mýty z tohto uhla pohľadu. Prvá deformácia, ktorá je veľmi vážna, je, že ekonomické centrum častokrát, alebo zvyčajne to býva úplne centrálna banka, niekedy sú to aj štátne pohranice a tak ďalej, ale centrálna banka, ktorá definuje peniaze, to je tá myšlienka, že centrum dáva peniazom ich hodnotu. Najvyššie tie dnešné peniaze sú symbolické.
symboly. To je tiež ďalšia súvislosť. Bez nejakého krytia komotikov. Napríklad zlato. A ja hovorím prvú deformáciu a často spávam minimálne zo 4 5, pretože neviem, či to samozrejme stíhate všetko zachytiť. Môžeme poslať potom prezentáciu. Nemusíte si písať veľa poznámok, píšte si len, čo vás napadne. A zároveň teda je to s vynúcovaným a vylúčným obehom ako zákonné platidlo. Čiže dnešné peniaze sú symbolické, centrálne nanúcované a obiehajú ako zákonné platidlá. My nemáme na výber. To znamená, že nie je ani možnosť voľnej slobody v oblasti peniazí. Diogenes, viete, kto bol? To nebol ekonóm, samozrejme. Vraj žil v Studii. Tak on povedal, že peniaze máme, ale peniaze sú nástrojom v rukách politikov. Už vtedy to povedal. Odpozoroval, že politici naozaj majú záujem nejak riadiť peniaze, ale dnes ešte viac to platí, že peniaze sú hračkou v rukách politikov, pretože nie len to, že sú už teda takto monopolizované centrálnou bankou, ale zároveň sú aj značne regulované. A monetárna politika, ktoré sa vy určite ako samozrejmosť, je nič iné ako politika centrálneho plánovacieho monetárneho úradu, čo sme odmietli podobné inštitúcie z časti socializmu, čiže tá analogia je veľmi podobná. Pretože toto je inštitúcia, ktorá centrálne nariaduje a snaží sa dodať presné množstvo peňazí na základe ilúzie, že má dostatok informácií. Snaží sa presne stanoviť minimálne úrokovú sadzbu, čiže cenu na trhu a ďalšími reguláciami zasahovať do trhu, ktorý tým pádom už ani neexistuje. Zároveň dnes existujú bankovníctve značné regulácie, ktoré inak vyplývajú aj z jeho samotnej podstaty, kde banky držia len čiastočné rezervy. Takže vy máte svoje peniaze na svojich vkladoch, tak banka ich, hovoríme najmä o vkladoch na požiadanie, tak banka ich nekryje svojimi rezervami. Je potom otázka, že do akého percenta, či sú 2%, 10% a tak ďalej, nemá 100% krytie, takže môže s nimi, s tou ostatnou časťou relatívne voľne narábať. Tam je to otázka, že koho sú to peniaze. Ďalšie regulácie, ktoré to poznáte. Štát poistuje vklady, a to je aj spôsobené kvôli tomu, že je taký systém, takže sa snaží ho urobiť bezpečnejším a tým pádom robiť ďalšiu reguláciu. Ludwig von Mises povedal, že každá hlavná intervencia plodí ďalšiu intervenciu, pochopiteľne, a to je potom dominový efekt intervencií, až potom my, samotní ľudia, ktorí máme rozhodovať, sme tak obmedzovaní, že naše rozhodnutia sú neefektívnejšie. Skôr než začnem samotnému dnešnému systému hlbšie a alternatívam, ktoré sú viac v súlade so slobodou, musím začať trochu s vymedzením pojmov. Bez toho sa nepohneme a možno, že nechcem vás podceňovať. Možno sa budem to pýtať a budem prekvapený, alebo naopak potvrdí sa mi, že naozaj pojmy ovládate veľmi dobré a môžeme veľmi rýchlo prejsť. Tak treba sa vrátiť, lebo ekonomia je o čom? Čo je kľúčové v spolu ekonomie? To poviem až tam. Ekonomia skúma čo? No aj bez slova vystačí, a 3, 4. Ako spoločnosť využíva vlastne všetky zdroje, ktoré má k dispozícii. Jednoduché hovoria o neobmedzených potrebách a obmedzených zdrojoch, tam určite je, ale zabudíme na spoločnosť, tá je len výslednicou, vždy rozhoduje človek, jednotlivec, že skúma ľudské rozhodnutia jednotlivca, áno, ktorý sa rozhoduje o neobmedzených potrebách, pri obmedzených zdrojoch a tak ďalej,
Ale vždy si musíme pamätať, že je to o rozhodnutí človeka. Spoločnosť je len výslednicou. So skupením ľudí. Ale čo som chcel povedať, je aj o skúmaní príčin a dôsledkov. Toto ako ekonomovia, ktorí začínate rozmýšľať ekonomicky, musíte vedieť, že skrátka dávate dokopy príčiny a dôsledky. A príčiny musia byť tie systémové. Naozaj tie príčiny, ktoré aj napríklad nevidieť. Aj dôsledky, ktoré je dôležité. Neviem, či ste niekto z vás čítali Veľká Hasiata, ale či ste niekto ďalší. Tak napríklad jeho eseje, čo je vidieť, čo nevidieť, veľmi jednoduché, odporúčam tým, čo chcú začať. Ale nie len tým, čo chcú začať ekonomicky rozmýšľať, lebo je to o ekonomickom myslení, tak on práve hovorí, že dobrý ekonom je ten, čo dokáže aj predvídať dôsledky, ktoré nie je na prvý pohľad vidieť. Takže, aké boli príčiny vzniku peňazí? Ak chceme naozaj sa dopátrať peniazom a pochopiť peniaze, tak treba si povedať, dobre, kedy, ale hlavná otázka je, ako a prečo vznikli peniaze. Čo bolo tou príčinou? Musíte hovoriť hlasno, lebo... Áno, samozrejme, že na začiatku boli výmeny aké? Priame? Áno, priame. Niečo za niečo. Ale to je komplikované, pochopiteľne, prináša to a určite ekonomia nevie opakovať pojmy transakčné náklady, samozrejme si spojené, to musí vedieť do pojmy, čo za tým je. To znamená, že je to problém s komplikáciou nájsť zhodu potrieb pri viacerých výmenách takýchto priamých. Problém je aj s deliteľnosťou, no? Keď si chcete vymeniť plúk za vajcia, za topánky a za ďalšie tovary, tak čo teraz, keď ten plúk rozdelíte? Áno, keď je to problém, alebo kávu napríklad, čo rozrežete a tak ďalej, čiže ten problém je s deliteľnosťou. No ale vôbec je problém s množstvom týchto výmien. Lebo ak si uvedomíte, keď chcete len 6 statkov, ekonomických statkov, že nehovoríme o voľných statkoch, hovoríme len o ekonomických statkoch, 6 statkov, tak z toho máme vždy iba 15 výmenov. 15 možných výmen. Ja som si dnes počítal a našiel som to v literatúre, že ak je už takýchto statkov 100, tak tých výmen je možných 5000. A v dnešnom svete je bežne aj 60 000 statkov a z toho vyplýva 2 miliardy možných výmen. To je nemožné, samozrejme, udržať len v rámci priamých výmen. A potom sa stalo to, že to je ten príklad, neviem, či to poznáte, farmára a obuvníka, napríklad, že ja sa budem občas pozrieť aj tam, ale môžem pozrieť tam aj všelikde. Farmára a obuvníka, jednoducho farmár, ktorý potreboval nejaké platené topánky a teda mal vajcia, neviem tomu, a možno niečo iné. A zistil, že ten teda obuvník vôbec nemal záujem o vajcia, to nehovorím o rámci vtipu, ale v rámci samozrejme obchodné výmeny. Nemal o to záujem, tak musel ísť ďalej, hľadať nikoho iného, s ktorým si vymení nejaký taký statok, o ktorý by mohol mať záujem aj ten obuvník. To znamená statok, o ktorý je väčší záujem a ktorý je čo? Obchodovateľnejší. Toto je kľúčový pojem pre vznik peňazí. To znamená, ktorí chcú mať viacerí, je po ňom záujem a ten potom môžu si vymieňať. A išlo za ďalším farmárom, zistil, že má veľa pšenice a o túto pšenicu má záujem aj ten obuvník. To znamená, že vymenil svoje vajcia za pšenicu, vymenil ich viac a potom pšenicou mohol zaplatiť za topánky. To už bol náznak nepriamých výmen, to už bola nepriama výmena. Čiže prechod od priamej k nepriamej výmene je ten zárodok vzniku peniazy. Peniaze to ešte nemuseli byť. Peniaze sa stali peniazmi až keď čo? Teda teraz je otázka, myslím, v ktorom ročníku, a v ktorých samozrejme, ale určite sú mali tému peniazy. Tak teda povedzte kľudne, pokojne, čo si myslíte, že čo sú peniaze. Lebo som vám tu naznačil,
bez toho nemôžeme ísť ďalej. Je oficiálny výmenný prostriedok. Zatiaľ, výmenný prostriedok je presné spojenie, je to oficiálny, my tam nesedili, zatiaľ som hovoril o dobrovoľných výmenách. Áno, úplne o druhom procese, hľadaní. Všeobecne, univerzálne, teda jasne, že evolučne a spontánne vzniknutý, ale podstatné je, že je teda ľuďmi všeobecne univerzálne akceptovaný a prijímaný ako výmenný prostriedok. To oficiálne. To sa do toho dostalo, viete, musíme nám zapovedať, lebo to je potom deformácia. Podstata peňazí nestala oficiálne, ani nanútene, dobrovoľne, trhovo, ľudia na základe svojich výmien, pokusov a omylov postupne zistili, že sa im oplatí selekciou najobchodovateľnejšieho statku, že sa im oplatí práve týmto platiť za iné statky. Čiže to je výmenný prostriedok medzi inými statkami. Práve Karl Menger v článku o podstate peňazí, aby teda ste mali záujem, tak vám môžem poslať elektronicky, samozrejme v anglickom jazyku, ale v nemeckom ale v anglickom. Práve on hovorí, že peniaze vznikli prirodzenou evolúciou a selekciou na slobodnom trhu v podobe najobchodovateľnejšej komodity. Neboli vytvorené zákony, ktoré je dôležité. A preto môžeme kľudne pokojne tvrdiť, a to sa akceptuje aj v rámci hlavného prúdu ekonomie, nielen rakúska škola, ktorá je trochu mimo hlavného prúdu, že teda peniaze vznikli trhovo, dobrovoľne, spontánne. Áno. Vznikli, lebo ľudia vedeli, že toto sa im oplatí mať takého prostriedok výmeny. Z toho vyplýva, že funkciou peňazí je čo? Taká je funkcia výmeny, samozrejme. A vy sa určite aj ďalšie funkcie, že sa určite aké zúčtovacia, aké uchovateľ hodnot, že a ďalšie, ktoré sú nie spochybniteľné, ale nemožné. Pozor, to nie sú 3 otázky. Ako sa niekde prezentujú v skriptách. Tie skriptá sú pre mňa, nechcem povedať, nie dostatočne, by som povedal, korektné a presné. Tie, ktoré to tvrdia, nie sú 3 samostatné odrážky. Jednoducho, výmena funkcia je tá, ktorá musí byť vždy, ak to majú byť peniaze. A zúčtovacia a uchovateľ hodnot sú doplnkom, čo môže a nemusí byť jednoducho, áno? Zúčtovacia a uchovateľ hodnot môžu mať aj statky a nie sú peniaze. Takže treba to rozlišovať hierarchiu funkcií, ktorá je dôležitá. Reálne preto peniaze sú ďalší omyl, čo robia aj centrálne banky a uznávané ekonómovia. Teda vždy sa pozerať na každého vrátane mňa a ostatných kriticky a počúvať to, čo hovorím, proste vyhodnocovať a treba si z toho vytvárať nejaký vlastný pohľad. Pochopiteľne Milton Friedman povedal, jediný, kto vás môže presvedčiť, ste vy sami. Takže to je dôležité. Tak ak ste aj počúvate o nejakých M3 a podobných, tak zabudnite, že to má až tak raz povedané spoločné s peniazmi, hlavne tie MK vo vyšších rádoch. Je dôležité si uvedomiť, že peniaze sú o výmene, proste o výmene. Takže peniaze sú najmä to, čím sa dá platiť. Áno. Skúste platiť dlhopisom napríklad v obchode, takže podobne, že peniaze musí byť niečo, čo vieme, s čím vieme platiť za iné statky. Potom je otázka, ja som vás niečo skúšať, ako ja som mal nadezovať kontakt, aby sme nebrali zlom. Možno, že tak si ľahšie človek zapamätá. Potom je otázka, že ako majú hodnotu tie peniaze, cenu. To ste sa asi učili. A práve Ludwig von Mises vydefinoval cenu peniazy, hodnotu. Na základe čoho? Nevieš? Počuli ste niekedy regresných teórií? Že pozeráte sa na hodnotu peňazí na základe najbližšej minulosti a tým má výmenu pomeru cez zlata a tak ďalej.
Čiže hodnotíte to na základe svojho pozorovania kúpnej sily. Kúpna sila je veľmi dôležitá, že ak má kúpnu silu, na základe informácií o tejto hodnote v najbližšej minulosti. A to uvažujete nad tým, čo som by sa mali spýtať, že čo predtým, no? Čo predtým? Keď sa chcem pozrieť na, čo ja neviem, čo bolo pred týždňom, tak ako by sme mali vedieť, ako to bolo na začiatku, tak on tvrdí, že na začiatku tá hodnota peňazí vznikla z ich užitkovej hodnoty. Rozumiete? Užitková hodnota. Napríklad zlato, na ktoré nevyhralo súťaž medzi týmito prostriedkami výmeny kvôli tomu, že je krásne, aj keď asi aj to mohlo zobrať určitú úlohu, pretože aj krásne ľudia majú ľahšie v živote. Takže vyhralo tú súťaž, zlato, striebro nakoniec, stáročia, selekciou, tak ono na začiatku malo, alebo aj má, aj užitkovú hodnotu. Ľudia ju vedeli samozrejme hodnotiť. A zároveň malo aj hodnotu priamo voči iným statkom. Každý potom mohol, to je hypotéza samozrejme, ale bola táto hodnota odvodená od priameho vzťahu voči zlata, voči kráve, voči iným statkom a tak ďalej. Takže treba si potom uvedomiť, že cena peňazí je nič iné ako ich kúpna sila. Kúpna sila. Ak sa znižuje, tak dochádza k čomu? Ak sa znižuje kúpna sila peňazí, tak to nazývame, že inflácia, že? Presnejšie hovorí o znižovaní kúpnej sily peňazí. Peňaženci každý si vie predstaviť jasnejšie, a keď sa zvyšuje kúpna sila, tak čo? Áno, to potom tu je ekonomia, že to je zlé, alebo teda, že to je nepriateľné inflácia, keď sa zvyšuje kúpna sila peňazí. No, tam teraz jedným sa zachádzajú, ale samozrejme, že to je na diskusiu. V každom prípade, takéto peniaze, ktoré teraz hovorím, prirodzené, nazývame komoditné. Komoditné alebo tovarové, nájdete si tak, komoditné je presnejšie. A sú to teda plnohodnotné peniaze, ktoré vznikli prirodzene selekciou na trhu. Bolo to kedysi tá spomínaná čiastočne pšenica, boli to všetko, glince, súp, no ale nakoniec drahé kovy. Nejdeme teraz hlbšie rozoberať, že prečo drahé kovy, lebo to viete. Ale tieto peniaze už dnes nie sú používané ako peniaze. Dnes sú používané aké peniaze? Som to už spomenul. Niekedy sa hovorí, že papierové, presnejšie symbolické použije pojem, ktorý zahrania samozrejme tento. A v anglickej terminológii nájdete paper. Myslí sa teda to tým, vrátane teda aj tým minci neplnohodnotných. Čiže symbolické, ktoré sú len symbolmi, na rozdiel od drahých kovov. A teda ten rozdiel, teraz ekonomovia, naozaj ste na správnej ceste ekonomického myslenia, ten rozdiel medzi nimi, ekonomicky, kľúčový, je jedno slovo. Jedno slovo, ekonomický pojem, ktorý je kľúčový pre ekonomické rozhodovanie, ekonomické myslenie. Čo je medzi nimi ten zásadný rozdiel? Súvisí to s tou plnohodnotnosťou, neplnohodnotnosťou? Ekonomický pojem, kľúčový. To je nemožné, robíš ekonomicky. Hodnota? Súvisí to s tým, ale to nie je to ono. Vymeniteľné sú ekonomické. Aj ne, s tou hodnotou, no. Súvisí to s tou hodnotou, ale... Vzácnosť? Presne, výborné. Ja keď učím, tak ako vás neučím, a potom by ste mali nejaký dobrovoľný povod, lebo to je presný zásah. Vzácnosť sú práve potom zlaté a iných kovov, ktoré sú vzácne, ťažšie nadobudnutelné, obmedzené. A samozrejme papieriky, no majú určitú vlastnosť, ale oveľa je to veľký rozdiel, je možné natlačiť naozaj neúrekom, bez nejakých vážnejších obmedzení, takže
tá princíp vzácnosti je tam relativizovaný. Toto je zásadný rozdiel pri posudzovaní rozdielu medzi komoditnými a symbolickými peniazmi, aj keď je pochopiteľné, že symbolické majú svoje výhody, z ktorých vyplývajú aj nevýhody. Napríklad to, čo je spojené práve aj s tým ľahkým, jednoduchým, nízkonákladným nadobudnutím. Nízke náklady, ale nízke na vytlačenie takýchto papierikov málo stačí, ale rýchlo ich môžete dostať aj potom do obehu. Čo sa tomu dostaneme? V každom prípade peniaze, ja by som nechcel dlho hovoriť o peniazoch, lebo to máme odrazuje hosty pre našu diskusiu. Urýchlili, pochopiteľne, urýchlili obchod, odstránili problémy z priamých výmien, umožnili porovnávať. Skrátka, dnes si nevieme predstaviť. Chcel som povedať kapitalizmus, ale ten tu teda nie je samozrejme. Dnes si nevieme predstaviť aj to deformované trhové prostredie, aké máme, ale to si nedokážeme predstaviť takto výkonné, efektívne, bez peniazy. Jednoducho to nie je možné. To nie je možné. V každom prípade ale rozlišujme používanie peniazy a rast množstva peniazy. Pretože rast množstva peňazí neznamená, že budeme bohatší. Že to prináša ekonomické efekty, výhody a ďalšiu efekty. Ja sa pravdepodobne, určite k tomu vrátim. V každom prípade by si mali otázku, ale tak ako tomu došlo a prečo zrazu hovoríme o takom skoku. Najprv boli prirodzené peniaze komoditné a dnes žijeme v situácii, že sú už len symbolické. To by bolo na samostatnú prezentáciu. V každom prípade odporúčam knihu Mariho Robarta Peniaze rukou štátu, je aj elektronicky dostupná. Niekoľko slov s tom poviem. On práve v tejto knihe, o tom to je, hodnotí, popisuje vývoj, ako tomu došlo od komoditných peniazí do dnešného systému, ktorý je centrálne riadený s bankovníctvom čiastočných rezerv a so symbolickými peniazmi. Čo si myslíte, že čo bol takým prvým krokom? Lebo to je niekoľko krokov v histórii počas stáročia. To žiadna vláda, či centrálna banka alebo iný úrad plánovací nemôže robiť naraz. To by tiež bolo revolúciu samozrejme, po ktorej si neuvedomili súvislosti. Ale čo mohlo byť také prvé? Hlbšie do histórie, kde zajdeme. Čítali do knihu? No, že čo bol tým prvým krokom od komoditných peňazí dobrovoľne vzniknutých k dnešnému systému centrálne riadenému do histórie? Monopol na razenie minci. Pochopiteľne to zlato a drahé kory si ľudia uvedomili, že ako máme peňažnú jednotku, tak je lepšie to raziť v minciach, v takýchto podobách, a tým je to samozrejme za vyšších transakčných nákladov a je to nejaká záruka akceptovateľnosti. Ale to sú uvedomili aj pamätníci. Uvádza sa, že napríklad britský kráľ Kroisos v 6. storočí pred Kristom a potom rímski cisári začali prvý zavádzať monopoly na mincovne a oni vlastne to deklarovali tým, že vlastne tie mincovne majú snahu samozrejme kaziť tie mince ľahčovať a podvádzať. To bola že tá deklaratívna funkcia, to je zdôvodnenie. Avšak samozrejme, že tá príčina bola čo? Tá skutočná príčina bola jednoducho, bolo to deklarácia moci. Na každú mincu sa vytlačila hlava panovníka alebo nikoho. Bola to deklarácia moci a stanovali zdroje príjmov. Potom tá vražobné získavali príjmy. No a to k tomu dospelo nakoniec, že začali tie mince kaziť, teda bez konkurencie je samozrejme
Bez konkurencie je väčšie riziko, slova môžem povedať, samozrejme, či už spraneverí, alebo jednoducho konať nemorálnejšie, neefektívnejšie a tak ďalej. Konkurencia je práve tým češtvom som defekcií, ale to som ešte tady preložiť. Taká konkurencia tam chýbala a sú príklady z histórie, kde práve panovníci tak kazili tie mince, že sa stávali bezcennými. Napríklad v Španielsku v 7. storočí mal dinár, to vlastne mali hodnot práve iba 60 gramov, a v 13. storočí už na 14 gramov. Postupne sa tak zráčovalo, že ho museli teda zmeniť na strieborný, a im to nestačila nejaká, že to skončilo, ale v každom prípade ľudia mali teda potom menšiu pokusu. V každom prípade toto bol kľúčový odrazný mostík pre presun od komoditných peňazí k dnešnému systému. Ďalším, ja spomeniem aspoň 3-4 také podstatné, a ja to odporúčam hlavne tým, ktorí chcú pochopiť podstatu peňazí a prípadne sa tomu aj venovať v nejakej práci. Tá téma je podľa mňa pre ekonómov jedna z kľúčových a najzaujímavejších a zároveň aj najťažších, lebo vyžaduje aj abstraktné myslenie. Čo je tiež nie vždy prítomné v každej hlave. Druhý moment bol vznik depozitno-úverového bankovníctva s čiastočnými rezervami. Však najprv banky, ako vznikali do histórie, tak boli zamerané na uskladnenie kovov. Človek si vložil svoj kov, oni splňali úlohu úschovy, čiže úschovne, boli to depozitné banky, avšak postupne si uvedomili bankári, že to je jednoduchšie sa snažiť aj získať z toho nejaký úrok a ďalej poskytovať dané peniaze aj niekomu ďalšiemu. Takže od ďalších rokov bol vznik depozitno-úverového bankovníctva. Ja to trochu urýchlim, aby sme mohli ísť potom do toho podstatného. Ďalším krokom bol vznik zákonného platidla. Vznik, všetko toto, čo teraz máme to prvé, aj zákonné platidlo, museli panovník a vláda nariadiť. Čo je zákonné platidlo? Čo je zákonné platidlo? Môže nejaká konkrétna mena má byť výlučná, nejaké území prijímaná pre platby, splácanie dlhu, účtovníctve. Jedna jediná mena. Samozrejme, že keď to bolo zlato, tak sa to nezdalo ako veľký problém. Keď však sa postupne začalo meniť alebo zavádzať papierové peniaze a potom im dávať aj za národným menovým nacionalizmom aj ich národné vyjadrenie, dolár, libra a tak ďalej, tak to už začalo byť problém. Začali sa stávať zákonným platidlom peniaze, v tomto prípade už potom papierové, len na určitom území krajiny a ľudia si nemohli vo svojich zmluvách dohodnúť iné. Čiže vytvorila sa umelá konštrukcia zmluv. K tomu s tým súvisia sa to už potom obdobie stredoveku, 17. storočia, 18. Napríklad zavádzanie menových systémov s pevným kurzom. Mali ste dejiny peniazí? Niekto z vás? Či nie? Lebo taký predmet tu je, dejiny peniazí. Odporúčam samozrejme. Ja teraz neviem to určiť, ale každý ja odporúčam aj literatúru k tomu. Bimetalizmus a Grešemov zákon. Keď ešte ste počuli, tak by ste mali si predávať. Zle sa vysvetľuje chybne. Častokrát v encyklopédiách alebo aj v skriptách alebo v iných literatúrach, kde sa zabúda, že toto bolo vždy spojené s pevným, fixným stanovaným kurzom. Bimetalizmus bol čo? Niekto tvrdí, a niektorí to čítali aj v skriptách, že je to o paralelnom obíhaní zlata a striebra.
No, tak presne čo treba povedať, že pri pevne stanovenom kurze, či šo 1,20, 1,15, ale to je veľmi dôležité, lebo ten reálny trhový potom sa od neho odchyľoval. No. Potom samozrejme, potom časom nám dopácalo striebro, neskôr, a nakoniec panovníci sa rozhodlo, že sa zruší voľná razba striebra a potom to vyhralo do zlato aj s takýmto teraz centrálnym zásahom, čiže bol to takýto zásah do striebra. V každom prípade ďalším druhom, ktorý si môžete aj poznačiť minimálne z svojej hlavy, je vznik, zavádzanie týchto symbolických papierových peňazí. Prvýkrát sú známe z histórie údaje z Číny. V 9. storočí, keď sa zaviedli lietajúce peniaze, tak ich nazývali, lebo je také ľahké. Ale v Európe to trvalo ešte niekoľko storočí, 18. storočí vo Francúzsku a tak ďalej. A čo je problém, že sa zaviedli tieto peniaze papierové, že oni boli najprv zameniteľné a kryté zlatom. No, čiže to je teda ten zlatý štandard. Aj keď si už papierové, vždy mali krytie cez výmenú jednotku na zlato. Problém je ten, že jednoducho to je obmedzenie pre vlády, samozrejme. To limitujúce pre voľné púšťanie peniazy do obehu. Takže postupne dokázalo k dočasnému pozastaveniu zameniteľnosti. Dočasné pozastavenie zameniteľnosti týchto symbolických peňazí za zlato. Tých príkladov je tak veľa, že tým pádom zlatý štandard už koncom 18. storočia prestal byť reálne, viete, už to nemal dôveru, lebo to je všetko o dôvere. Peniaze sú o dôvere. To samozrejme, je to hlavne o dôvere. No a nakoniec samozrejme k tomu došlo, že v 18., 19. a 20. storočí, a to už je potom ukončenie práve komoditných peňazí, že vznikali aj centrálne banky. Viete, ktoré sú centrálne banky? No, v 17. storočí, ako švédská banka, Riksbank 1668, tá predlička, práve táto banka centrálna dáva cenu, novú cenu, možno každá ekonomiu. Rozložíte úvodzovky, to teraz ideme povedať. A ona ju začala dávať pri 300 výročí založenia svojej banky, no, v roku 1968. A potom áno, Bank of England a tak ďalej. A samozrejme vždy to bol panovník, vláda, ktorí zakladali takúto banku, švédská znárodnili súkromnú, alebo anglická bola to súkromná, bankovú je súkromná, ale to sú špeciálne výsady na emitovanie, vydávanie peniazí a samozrejme krytie dlhov panovníka. Vždy tam bola hneď táto dohoda, čo je veľmi dôležité. Motivácia panovníka vlády je samozrejme aká? Aká je motivácia? Motivácia človeka na trhu je jasná. Panovníka tiež. Ne, motivácia je tá istá. Ozaj, ďalší pojem v ekonomickom myslení, to je kľúčový. Motivácia pre ekonomickú činnosť je aký? Aké slovné spojenie. Bez toho nemôžu vedieť. No áno, jasné, ale ako presnejšie, to je cieľ. To je cieľ. Uspokojenie, maximálne užitočnosť. To je cieľ každého rozhodnutia. A tým motivom je vlastne záujem. Keď hľadám Smith a potom keď sa niekto vysmieva, nerozumie tomu, a vysmieva sa, tak potom tá fungujúca neviditeľná ruka trhu. Alebo vysmieva sa z toho môže nejaký politik, neviem povedať, ktorý napríklad, alebo niekto, kto nerozumie základom ekonomie. Ten, kto tomu rozumie základom, tak musí vedieť, že jednoducho nemôže nefungovať neviditeľná ruka trhu. To už neviem to povedať, ale je to, myslím, každému jasné, kto vie, že trh je o dobrovoľných výmenách. Takže tieto banky centrálne vznikali v 16. a 20. storočí
No a 20. storočie to je koniec. To je koniec a začiatok samozrejme tých problémov, ktoré začala rozpívať, možno čas ešte. Prosto. Iba 15 minút. Tak to ukecami a potom nestiem. V každom prípade 20. storočie začalo tým, že sa zlatý štandard, čiže to krytie symbolických peňazí zlatým kovom, teda iným kovom, začalo sa relativizovať, to znamená iba niektoré. Napríklad bruty vo veľkom objeme sa mohli takto používať, to je ten princíp štandardu zlatej devízy v roku 22. Samozrejme, najväčší problém bol to, že sa preskalo dočasne, niekto pofilmoval ešte, viete čo? Čo je dočasný hlavný program? Dočasný hlavný program sa nakoniec stane trvalým. A teda tieto dočasné samozrejme pozastavenia nakoniec sa stali aj trvalými. A problém, pamätajte si, bola prvá svetová vojna. Prvá svetová vojna a financovanie obrovských výdavkov a tým pádom je potrebné to financovať s novými peniazmi. Potom v rokoch 30. samozrejme konfiškácia zlata a nakoniec v roku 1971 ukončenie aj poslednej väzby na zlato prezidentom Nixonom. Takže súčasný systém, preto dnešný, aký máme, ja zopakujem a poviem jeho dôsledky, aké nám prináša. Dnešný systém sú symbolické peniaze nekryté komoditov od roku 1971 nekryté ničím, s núteným obehom a stanovené ako zákonné platidlá. Zároveň dnes peniaze sú riadené peňažným administratívnym monopolom, monetárnymi politikami, čiže týmito centrálnymi plánovacími úradmi, a zároveň bankovníctvo funguje s čiastočnými rezervami. To znamená, že banky kryjú vklady len čiastočne a samozrejme, keby všetci si chceli vydať svoje vklady, tak nikdy ich jednoducho nenájdu. Nie sú tam, lebo hneď bankári to ďalej buď to vydajú na to certifikát už objeme, alebo poskytnú úvery. A ďalším momentom dnešného systému je regulácia, vrátanie toho poistenia vkladov a posledný, a to je už naozaj sociálne inžinierstvo, by som povedal, prenesené do nadnárodnej úrovne, je práve trend prenášania kompetencií na nadnárodnú úroveň, príklad eurozóna, čo vykluje ďalšie vážne ekonomické, systémové ekonomické a iné problémy. Vy by ste teda mali vedieť, aké to prináša dôsledky. V každom prípade tento systém prináša pre nás dodatočné náklady, obmedzovanie konkurencie a slobody. A čo je ekonomicky veľmi vážne, má v sebe zabudovaný tlak na rast množstva peňazí, tým pádom na znižovanie kúpnej sily peňažného. Tu vidieť tú súvislosť. A zároveň nespomínam som jeden aj zdroj tých recesných výkyvov, práve tým, že dodáva do obehu peniaze, poskytujú sa úvery, ktoré nie sú kryté reálnymi zdrojmi úsporami. To je ten problém, že sa dostáva do obehu viac peniazí, ako sa reálne vytvorilo. Oveľa viac. Jednoducho nie sú kryté reálnymi úsporami a tým pádom vlastne dáva falošné signály a motivácie pre investorov, samozrejme pre banky poskytovať úvery a pre investorov brať si úvery a z toho robiť projekty, ktoré nie sú podložené reálnymi zdrojmi. Čo sa týka inflácie, tak sa to nazýva, alebo na znižovanie kúpnej sily peňazí. Každý ekonóm, ktorý vyjde do školu, mal vedieť, čo je zdrojom inflácie, mal vedieť, že je to multiplikácia peňazí. A škoda, že naozaj nemá flipchart, lebo takto je to pre mňa samozrejme by to trvalo dlhšie, ale teda, čo je tým zdrojom?
ako dochádza k prenosu nových peňazí do obehu a tým pádom k znižovaniu kúpnej sily jednotky peňažní. Prosím? No, a teda keď sme v tom dnešnom systéme monopolne riadených peňazí zákonným platidlom, tak tým prvotným zdrojom je vždy tá centrálna banka, ktorá teda buď to, samozrejme, to sa hovorí, že natlačí peniaze. Teda buď nakúpi niečo, najčastejšie nakúpie cenné papiere, alebo poskytne úver, čiže tých kanálov je niekoľko, ale tým dostávame aj peniaze do obehu. A tým druhým, a tým multiplikátorom, sú práve tie banky s čiastočnými rezervami. Skúste si to nakresliť a prípadne aj vypočítať, pretože ak držia svoje rezervy vkladom na 50%, tak by ste mali vedieť, čo je peňažný multiplikátor, mali by ste vedieť, že potom teda to, čo? Ako sa to znásobí potom na prvý vchod? To je veľmi jednoduchá matematika. Koľkokrát sa znásobí množstvo peniazí v obehu? Veľmi jednoduchá matematika, úplne triviálne. Tak viete, čo je peňažný multiplikátor, rezervy, vklady, ja som vám povedal dosť, 2%. Áno, vklady, rezervy, peňažný multiplikátor o tomto práve je, a hlavne teda rezervy, keď sú vkladom na 100%, tak je to viac ako 1. Tým pádom uľahčuje sa zvyšovanie množstva peňazí, ktoré nie je kryté zdrojmi. A čo je práve ten problém máme sa s čiastočnými rezervami. Tých príkladov hyperinflácie z histórie je strašne veľa a súviseli potom najmä s papierovými peniazmi, francúzska revolúcia, obrovské problémy, Nemecko v roku 20. kde nakoniec cena pochníka chleba stala 140 miliard mariek a pochopiteľne potom peniaze prestali používať tie papieriky ako platidlo, ale ako zdroj kúrenia. Tým sa nám dopovedá to, že naozaj tá hodnota papierových peniazí môže klesnúť až na nulu. To sa zlatu alebo inému komu nemohlo nikdy stať. Najväčšia hyperinflácia, sovietské Rusko pochopiteľne ako sociálne inžinieri tohto druhu, Jugoslávia, Zimbabwe nedávno. To ste asi zaregistrovali. Takže tých príkladov z hyperinflácie je strašne veľa. Ekonomické dôsledky inflácie len naozaj dvoma vetami, tam si povedali, čo je zdrojom, tá príčina, to sú čo je dôsledok. Dôsledok je samozrejme vždy nerovnomerné prerozdelenie bohatstva, prospech tých prvých, ktorí nakupujú, a neprospech tých posledných. Nerovnomerne, čiže postupne dochádza k zvyšovaniu cien. Postupne. Každý ekonom vie. Máte ilúzia bohatstva, máte strukturníka sa spustia nové peniaze, tak je ilúzia bohatstva, ľudia viac nakupujú, majú vyšší dopyt a tým sa dejú ceny. To viete, ako sa jedna grafika, to je veľmi potom účinné. V každom prípade sú to falošné signály, ktoré vedú k plýtvaniu a riskovaniu a samozrejme zadlžovaniu. Vlády to majú radi, pretože pomáha aj dlžníkom, pochopiteľne inflácia, keďže zdeľnúcia menu a znižuje jej kúpnu silu. Môžem splácať potom zdeľnutené mene. Vlády majú radi, samozrejme, infláciu, aj keď, treba sa je pozor, reálne zrušenie kúpnej sily nemusí byť to isté, čo sa oficiálne vykazuje. To je ale na inú debatu. Koľko mám času? Ak môžem dostať. Lebo, ja vidíte, že neprechádzam nejako extrémne pomaly a niečo podobné, nevyprecávam sa s vedľajšími bočnými, ale je to problém veľmi vážny a naozaj pre každého ekonóma kľúčový. Preto tvrdím, že dnešný systém, alebo dnešné bankovníctvo je systémovo problematické. Vždy tlačí na infláciu, či sa prejavilo, neprejavilo. USA ale šťastie, sa neprejavilo. Teda domácu tom, že prečo sa neprejavilo. To som nie je reálne domácu úlohu, teraz pre koho to chcem odmýšľať. A je zdrojom takýchto cyklických hybťov, to znamená
znamená, problém je nie recesia. Problém sú tie falošné boomy, obrovské boomy. Keď ľudia pod tlakom týchto fiktívnych peňazí, niekrytých úsporami, narobia veľké investičné projekty, ktoré potom nemajú reálne krytie. Čiže ten boom je problém. Nie recesia. Recesia by mala byť náprava. Toto tiež niekedy nie, že sa dobre vysvetľuje. Aká je alternatíva, ktorá je v súlade s myšlienkami konkurencie a slobody? Tak samozrejme, že taká, kde neexistuje centrálna banka, čiže neexistuje centrálna kontrola množstva peňazí a ani ceny úrokov, je absolútne, že úroky ako cena sa reguluje. A taká, kde neexistujú ani regulácie bank, kde každý má možnosť poskytovať menu, ktorá má aj nejakú značku, alebo je autorizovaná, a zároveň každý má možnosť robiť svoje operácie v takej mene, aké chce. Svoje operácie účtovné a tak ďalej. Pre niekoho môže byť výhodnejšie robiť ich v zlatých prostriedkoch, platiť a noviniciach, pre niekoho to môže byť doláry, za toho, aké má samozrejme preferencie. Tí, čo naozaj máte záujem o alternatívy slobodného bankovníctva, odporúčam minimálne 3 ekonomické prúdy. Prvý je systém menovej konkurencie súkromných emitentov akýchkoľvek prostriedkov. Aj niekedy akýchkoľvek, čo zadefinoval kto? Friedrich Hayek. Som nebol úplne, on to priznal, že tedy bola Benjamin Klein. A jednoducho Friedrich Hayek v roku 1976, to znamená, on sám po 50 rokoch akceptovania centrálnej banky zmenil pohľad a napísal tú knihu, ktorá češtine vyšla Súkromné peníze, kde zadefinoval, ako by mohla skutočne menová konkurencia existovať. To znamená, že každá banka by vydávala svoju menu, tá by mala značku, bola by autorizovaná. A naozaj je dobré si prečítať knihu Súkromné peníze hlbšie. V každom prípade Friedrich Hayek hovorí, že konkurenčný trhový proces v oblasti peňazí, tak ako inde, dokáže objaviť a poskytnúť také produkty, aké si spotrebitelia želajú. Druhý prístup je, tento prístup, ktorý som teraz povedal, je iba teoretický. Nie je praxi odskúšaný. Samozrejme, to môže dobre povedať, že tak to je potom ilúzia alebo niečo podobné. Správny teoretik alebo človek, ktorý je vo výskume, nemôže odmietnúť možnosť, ktorá ešte nebola odskúšaná v praktice. Dobrý naozaj ekonóm hľadá argumenty pre možné, som povedal, realizovanie možnej budúcnosti. Výhrady k tomu máme, aj tomu to bolo pochopiteľné, ale to necháme teraz bokom. Druhý model, a ten bol v praxi odskúšaný, je model bez centrálnej banky, pochopiteľne, súkromných bank, ktoré emitujú svoje peniaze a majú ale len čiastočné krytie svojich vkladov, čiže to bolo, tak to ponecháme, a zároveň nie sú regulované štátom. Toto sú tie príklady, z histórie známych viac ako 60 rôznych prípadov z histórie. Najznámejšie, ktorý Maltinovia. Poďme na akadémii, k tomu hlbšie. Najznámejšie príklad je Škótska. Samozrejme v tom 18. 19. storočí škótsky príklad slobodného bankovníctva, ktorý znamená voľný vstup na bankový trh. Každá banka si vydala svoje peniaze a znamenal ostrý rozkvet v tom 18. storočí. Samozrejme, to ešte neznamená, že to bol ideálny systém. Mal svoje rizika,
Tie rizika spojené aj s tými čiastočnými rezervami boli riešené čiastočne cez to zúčtovacie centrum. Kde práve tie banky, ktoré vydávali viac peniazí do obehu, boli podľa dohody bank. Museli vykrývať inými aktívami a museli tým pádom vlastne platiť za svoje chyby. V každom prípade tento systém Adam Smith práve pomenoval ako jeden hlavný zdroj rozkvetu Škótska, ktoré výrazne potom prečilo Anglicko v tom 18. storočí, čo sa potom v 19. obratilo sa naopak. Sú príklady aj z USA, aj z Kanady, z ďalších krajín, Švajčiarska. Príklad z USA však nie je vhodný na skutočne slobodné bankovníctvo, pretože USA systém imituje Ameriku. Štát vedel, že štátne dlhopisy zakazovali prevádzkovať pobočkové siete a tak ďalej, že bol značne regulovaný. Už potom v Kanade bol oveľa liberalizovanejší systém. Posledný, tretí prístup v teórii k slobodnému bankovníctvu, súkromné depozitné bankovníctvo so 100% krytím vkladov na požiadanie. Vy by ste mali, čo sú vklady na požiadanie, áno? Áno, to ste mali vedieť. Nehovoríme teda o terminovaných vkladoch, to už ste viete, keď samozrejme terminované, pokiaľ si viem vybrať bez nejakých penálov, tak aj tá ukázanie, áno. Takže depozitné bankovníctvo, ktorého zastancom potom je napríklad Murray Rothbard, Ludwig von Mises a ďalší, ktorí tvrdia, že teda banky majú držať vklady tak, že ich majú kryť rezervami na 100%. Samozrejme, že tým pádom majú vyššie výnosy, lebo nemajú úroky, majú z toho poplatky, ale nevytvára to tlak na iluzórne peniaze, to dostali do obehu. A zároveň je to jasné vlastníctvo toho vkladateľa a takisto má k dispozícii peniaze. Môj záver, ja som tie alternatívy teraz preletel dosť rýchlo a naozaj to tých slova ešte hodinku. Môj záver, môj subjektívny záver. Ak nejakí učiteľia tvrdia, že niečo objektívne sa prezentuje, tak to je prepáčne nezmysel. Korektne môže byť buď to porovnávať prístupy, alebo potom jasne povedať svoj subjektívny záver, podložený argumentami, samozrejme, nie nejakými emóciami. Takže môj záver z tohto hodnotenia a porovnávania je ten. Jedine žiaducí stav je menový bankový systém, ktorý je podložený laissez-faire, nezasahovaním. To znamená slobodná produkcia peňazí, neobmedzovaná konkurencia poskytovania a slobodné držanie akýchkoľvek peňazí, mien alebo iných platobných prostriedkov, ktoré sú neautorizované. To znamená, že to znamená, že v prvom rade by sa malo, a to sme donesli aj v konzervatívnych listoch jeden návrh, v prvom rade by sa malo oddeliť depozitné a investičné bankovníctvo. Vy ste niektorí tu aj z odboru bankovníctvo, že? Ste tu, určite áno. No, to by som chcel vidieť, že ako sa určite teda bankovníctvo, každom prípade veľkými aj kriticky voči tomu dnešnému bankovníctvu. Malo by sa podľa mňa oddeliť jasne depozitné bankovníctvo a investičné. A tým pádom nenaručiť, lebo je problém Misesa a Rothbarda a ďalších je problém so zmluvnou slobodou. Že oni by to chceli dokonca aj zakázať, aby jednoducho ľudia nemali možnosť si dohodnúť alebo teda zrieť sa svojich peniazí v prospech úverov. Ja tvrdím, že je to možné robiť elegantnejšie a o tom je práve ten návrh, ak máte záujem v konzervatívnych listoch v Británii, dnešný. To znamená, že človek, vkladateľ, ako ide do banky, tak si rozhodne. Z môjho vkladu ty banka máš držať 80%, to je depozit, a 20% si môžeš robiť
dočasne, kým ja si budem vybrať, čo chceš, môžeš to poskytovať a tak ďalej. Alebo 100% nule, alebo akoľvek. To rozhodne ten palateľ. Jasne, že je to implicitne zaraná dohoda. Toto je podľa mňa dôležitý krok k slobodnému bankovníctvu. To pochopiteľne nestačí. Ďalším krokom je potrebné dať možnosti pre menovú konkurenciu. To znamená, že nie je len centrálna banka, ktorá by mala stať pre opodstatnenie. Nie. Na Slovensku už nemá opodstatnenie, pochopiteľne, lebo sa presunulo na ECB kompetencie a vidíte, stále je s 1000 ľuďmi, celkom ešte sa zdá, že má nejaké opodstatnenie a robí tú štatistiku, ktorá je pochopiteľne náročná. Takže dať možnosti pre menovú konkurenciu, umožniť komukoľvek vydávať autorizovanú menu, odstraniť, to je veľmi dôležité, zákon o zákonnom platidle. Toto navrhoval Ron Paul v USA, neviem, či poznáte niekto okrem Martinov, poznáte Rona Paula, kandidáta na prezidenta, to navrhoval ako, že sa môže zákon o zákonnom platidle. A teda aj umožniť každému robiť si svoje obchody, účtovníctvo a iné operácie v mene, ktoré on uzná za vhodnú. Ktorú považuje za, by som povedal, efektívnejšiu. V každom prípade boli návrhy aj alternatívy voči euru. O tom to je v týchto podmienkach. Ako alternatíva voči euru, čo je centrálne sociálne inžiniersky postavený projekt zadefinovaný politikmi. To je povedať, že bude euro po všetkých krajinách. Nech sa deje, čo sa deje. Bude euro ako nástroj potom pre vytvorenie ďalších stupienkov európskeho štátu. Bola alternatíva aj nie alternatíva. Nech si konkurujú meny, ktoré sú a nech sa uvidí, ktorá vyhrá, o ktorú bude záujem. Dokonca, trochu aj samozrejme aj mierou všetkých konzistentnosti poviem, dokonca všetky tie papierové etiky, ktoré dnes sú, nech si konkurujú aj s ďalšími možnými zlatými prostriedkami a tak ďalej, všetkými možnými, či už komoditnými alebo symbolickými peniazmi, a aj vrátane toho euro. A uvidí sa v rámci konkurencie, lebo to je a záujem ľudí, príveľu staročí, ktorá mena to vyhrá. Možno euro. Možno však zlaté prostriedky. Možno však niečo iné. Ja vôbec netuším, lebo to neviem. V každom prípade malo by to byť pod tlakom konkurencie. Posledné moje dva citáty. Tým skončím. Friedrich Hayek, obidva sú práve od Friedricha Hayeka, ktorého meno v iných súvislostiach sa nejakých nešťastne spomína dnes, ale podstatné je o prínos pre ekonomické myslenie a pre fungovanie slobodnej spoločnosti. Friedrich Hayek hovorí, netreba vytvárať nové inštitúcie, nič podobné. Stačí odbúrať všetky prekážky, ktoré bránia voľnému používaniu iných mien v ktoromkoľvek štáte a uvoľniť bankové podnikanie v každej inštitúcii na to legálne ustanovenie. Odstrániť všetky obmedzenia devizových operácií, regulácie pohybov medzi krajinami a zaviesť úplnú slobodu zvoliť si pre potreby zmluv a účtovníctva akúkoľvek menu. Toto je ten kľúčový návrh pre možnú liberálnu menovú reformu. Preto podľa mňa, a s tým súhlasím s Friedrichom Hayekom, potrebujeme akési hnutie za slobodné peniaze. Ako kedysi Adam Smith a potom David Ricardo boli nositeľmi, a samozrejme nie oni, ale ďalší hnutia za slobodný obchod. A v čase, keď Adam Smith v Midrovie, kedy pôsobil, bolo to fikcia slobodný obchod, ktorý bol značne regulovaný merkantilistickou doktrínou, bola to úplná fikcia a po 100 rokoch sa stal, po zrušení obedlinových zákonov, sa stal realitou plus minus v Anglicku a ďalších krajinách. Friedrich Hayek hovorí, že nebojíme sa ani dnes presadzovať slobodné bez peniaze, keďže je to argumentačne podložené. Že naozaj je potrebné možno zdvihnúť hlas aj s rizikom tým, že budete obviňovaní z
by som povedal, z niečoho, čo nie je v realite. Budete obviňovaní aj prípadne aj záujmovými skupinami, že bankárska lobby je veľmi silná, pochopiteľne, a tá je zastancom dnešného systému. A z bankárskou lobby potom ide samozrejme ekonomickí analytici v centrálnej banke, v bankových inštitúciách, čo je všetko štandardná ekonomicky silná skupina. Takže treba si byť vedomí, že ak sa teda postavíte za slobodné bankovníctvo, tak budete musieť oveľa viac študovať, aby boli tie argumenty pozbudnejšie. To je veľmi dôležité. Sú však, a to je už naozaj môj záver, sú však príklady ľudí, ktorí dávajú nejaké takéto medzikroky návrhy a jedným z nich je, spomínal Britány, návrh v parlamente na odčlenenie depozitného investičného bankovníctva. Ďalší som to spomínal Ronald Pola a jeho návrh na zrušenie zákona o zákonnom platidle. V Česku je petícia za zdravé peniaze a ďalšie to súčasti sú v iných krajinách. V každom prípade ja si želám, aby neviem, či sa to dožijem, alebo moje deti, aby naozaj v dohľadnej dobe sa podarilo zaviesť aj do tohto dnes regulovaného systému naozaj neviditeľnú trhu, ktorá funguje menovú konkurenciu a slobodu. A trošku sarkasticky povedané, možno práve problémy spojené s finančnou krízou, s eurom, ktoré v priebehu 10 rokov a neskôr bude mať veľmi vážne problémy na prežitie, náklady, čo na iných prednáškach prezentujem, tak možno práve pod tlakom týchto finančných problémov sa urýchli presadzovanie slobodného bankovníctva v dnešnom svete. Veľmi tomu verím. V každom prípade dúfam, že sa vás veľmi neunavil a že ste zvládli túto spršku. Samozrejme, niektoré veci som vám preletel, priznám sa, niektoré veci som povedal hlbšie. Každé, dúfam, že ste zvládli toto moje prezentovanie, a kto má záujem, pýtajte sa čokoľvek, nemá koľko máme času. Ďakujem. Ja by som ešte raz veľmi pekne chcela poďakovať pánovi Kontovi za, myslím, prezentáciu, ktorá bola s dostatočnou dávkou kontroverzie, ktorá rozprúdi teraz veľmi zaujímavú debatu. Otváram teda priestor na vaše otázky, ktoré by som poprosila formulovať tak do 1,5 minúty. Prosím. Áno, prosím, môžete. Počkajte chvíľočku, po prípade máme mikrofón. Keď budete kričať, tak Vy ste hovorili, že jedno z tých riešení, teda tých subjektívnych riešení vašich, by bolo uzákoniť alebo nejakým spôsobom zabezpečiť súkromné peniaze, ktoré sú niekým autorizované. Ja sa pýtam, že kto by mal byť tou inštitúciou, ktorá autorizuje peniaze. A jedno z ďalších riešení je vlastne zaviesť nejaký ten model súkromného depozitného bankovníctva so 100% krytím vkladov. Ako si myslíte, že aký by to malo vplyv na úverový trh? To znamená, či by sa kapitál ako taký príliš nezradil? Neviem, či to povedal úplne presne s tou autorizáciou, tým nie. To v tom keď to povedal, to nebol v tom prípade môj úplne subjektívny pohľad. Bolo to vlastne návrh Friedricha Hayeka a sám zvažujem, že do akej miery to je realizovateľné. V každom prípade tú značku, ja neviem, kto to dával samozrejme, okramnú značku, potvrdenie, že naozaj táto mena funguje. A dokonca v rámci takého hardcore prístupu k konkurencii by možno by bolo možné povedať, že nie je potrebná takáto značka.
Poprvýkrát to by mohlo znamenať trochu väčšie rizika, pochopiteľne, pre dôveru, vo vzťahu k dôveru. Vôbec netuším, ani to neviečím, že kto by mohol vrátiť z našu vstupu. To nebolo predmetom mojej úvah v prípade akademického pohľadu na danú vec. Ja som podľa mňa povedal, že sú samozrejme s tým spojené praktické súvislosti vzájomne slobodného bankovníctva a tam potom to bolo potrebné riešiť. Toto ja neviem, kto by to mohol byť. Či by to bol nejaký úrad, tam označenie alebo niečo podobné, alebo jednoducho banky alebo inštitúcie by si samé vytvorili nejaké v rámci ich záujmu si to takýto nejaký orgán. Čo sa týka toho depozitného bankovníctva, no, samotní presadzovatelia Public for Mrs. Marie Rothbard a ďalší jasne hovoria, že samozrejme by to znamenalo menej úverov, pochopiteľne, by to znamenalo menej investičných projektov, samozrejme, ale neznamenalo by to nepovedali, neznamenalo by to ani, že jednoducho by nebolo možné poskytovať úvery alebo investície. Bolo by to len podstatne zúžený priestor a inak aj Jesus Huerta de Soto, ja som ho úplne zabudol, ktorý bol u nás, tak to je on predstaviteľ tejto školy. Jeho knihu Peníze banky a hospodárskej kríze vám naozaj odporúčam, pokiaľ sa chcete venovať na tej téme, tak on tiež, keď bol aj u nás na Slovensku na naše pozvanie, jasne povedal, že samozrejme by to znamenalo aj odčlenenie teda depozitného investičného bankovníctva a tými, ktorými by ľudia súhlasili s tým, s tou časťou vkladu na poskytovanie úverov, tak tá by mohla byť poskytovaná na úvery. No a tie investície by boli kryté zdrojmi a bol by oveľa menej. Čiže samozrejme, ak je ten ekonomický rast, ktorý sa argumentuje tým, že alebo investičná aktivita by bola obmedzená. Takže otázka, do akej miery, potom je samozrejme pochybnosť, do akej miery je takýto ekonomický rast a investovanie udržateľné. A ukázalo sa potom historicky, že nebolo udržateľné. Spätne prinieslo samozrejme ten náraz, že tie projekty neboli reálne. Že boli práve položené na tých falošných ilúziách a signáloch z niektorých peňazí, ktoré sa dostali do obehu. A samozrejme ešte spolu s tým morálnym hazardom, to znamená, že centrálna banka dostala vždy nové peniaze do obehu a znižila úrokovú sadzbu. To je asi ďalšia téma, ktorá sa odvíja od tejto, a to je finančná kríza a je systémové príčiny, ktoré práve vidím aj v tom súčasnom systéme centrálneho bankovníctva a bankovníctva čiastočných rezerv. Najmä centrálna banka tomu prispela významom FED, pre konkrétne v USA. Asi som neodpovedal presne, lebo aj úplne neviem presne. Ďakujem pekne. Ďalšia otázka? Prípadne, ja by som sa dovolila opýtať, či ste za vôbec nejaké štátne zásahy do ekonomiky, ak áno, v akom smere, v ktorej oblasti, v akom rozsahu? To je samozrejme téma vysoko nad rámec, neumiem s tým sa, vysoko nad rámec dnešnej témy, ktorá je samotná široká, a tá otázka je úplne do najväčšej šírky, aké možno. To je samotná prezentácia. Diskusiu naozaj úlohy vlády. Vy sa určite asi, verejné financie, úlohy vlády by mali byť tiež postavené na nejakých kritériách. Ale teraz nemyslím kritériách, že politik povie, že to, alebo Samuelson povie to, alebo Adam Smith, ktorá tak kriticky povie 3 funkcie vlády, ale na základe akých kritérií určiť, či niečo je úlohou vlády, alebo nie je. Som skôr náchylný presadzovať a akceptovať tie úlohy vlády, ktoré zohľadňujú kritériá, ako sú transakčné náklady, Ronald Coase, ktorého si poznáte, dostanú novú cenu za ekonómiu, alebo
pravidiel pre fungovanie slobodnej spoločnosti. Najmä teraz z toho druhého pohľadu týchto pravidiel pre dodržiavanie fungovania slobodnej spoločnosti sa potom ex post dá určiť niektoré základné negatívne obmedzenia pre negatívne pravidlá, ako zadefinoval aj Friedrich Hayek, s ktorým som plus minus v tomto prípade stotožnený. A my popredná nevieme, ktoré to sú. Historicky sa dá povedať, že čiastočne obrana má nejaké zdôvodnenie, aj keď je otázka, že či v takej krajine, ktorá nie je ohrozená. To je druhá vec. Nejaké fungovanie základného práva, pravidiel sa dalo do tej pozície, že naozaj má zdôvodnenie pre fungovanie slobodnej spoločnosti, aj keď fungovanie slobodné súdnictvo na Islande, aj niečo, že ako aj to sú zaujímavé akademické debaty, aj takto. Čiže bezpečnosť, vlastníctvo a vymožiteľnosť práva sú veci, ktoré sú nespochybniteľné napríklad Miltonom Friedmanom, Friedrichom Hayekom a niektorými ďalšími, a ja s tým súhlasím. Akékoľvek ďalšie funkcie, kde vlády sú zasahovať do trhu, čo je dotácie, alebo v sociálnom systéme, tam je potom otázka, že v sociálnom systéme či alebo nie je priestor, dávať nejaké dotácie z daní iných sú samozrejme ťažko zdôvodniteľné. Pre udržanie slobodnej spoločnosti ja ešte uznávam podmienenie dočasne aj pre najchudobnejších. Podmienenie dočasne a tých, ktorí vôbec nemajú záujem, a my asi vieme, o tom hovoríme, že sme boli korektní, ale tí, čo vôbec spolupracujeme, oni záujem, tak v nejakom prípade žiadne peniaze, teda cash, iba v naturálnej podobe, čo je veľmi dôležitý, no je to vždy, ekonómia, vždy je to o motivácii, o signále. Aký dáte signál, aký dáte motivácie. Ak dáte motiváciu, ako je to dnes v dnešnom svete deformované, že môžete natrčiť dlaň a dostanete, tak to deformuje nielen vás a platiteľov, ale aj ďalších, ktorí čo robia. No, buď to zavádia podnikanie, alebo jednoducho tiež natočia tú dlaň, a je to dominový efekt natočený dlane, čo je úplne štandardné a bežné v dnešnom svete. A žiaľ, nie len v sociálnom systéme, ale aj v podnikaní a investovaní. Dnes už ani takmer nevieme si predstaviť, že by sa podnikalo investovalo bez nejakých štátnych dotácií, čiže z našich daní, úľav alebo iných form. Čiže tento systém dnešný ani náhodou nie je kapitalizmus alebo trhovo konformná spoločnosť. Aj o tom treba hovoriť jasne, že niekto, keď kritizuje, čo ja viem, príčiny finančnej krízy, tvrdí, že trhový mechanizmus a kapitalizmus, a teraz sa vás pýta, že kde to je. Kde to videl? Lebo je to značne deformované, je to deformované práve štátom a centrálnym bankám. Čiže ja neviem, samozrejme, to by bolo naozaj pošudovať tú diskusiu. Akademicky si viem predstaviť aj znovu, čisto hardcore libertariánsky, ale v praktickej polohe som skôr zastanca minimálnej vlády na udržanie fungovania slobodnej spoločnosti, neviem, či ma Matýne kritizuje, že som tak umiernený, ale naozaj pre fungovanie slobodnej spoločnosti bezpečnosť, ochrana vlastníctva. Ale Milton Friedman, ktorý je ešte umiernenejší ako ja, a naozaj si ho vážim ako predstaviteľa pre ekonomické myslenie kľúčového, povedal, že 10% až 15% maximálne každá vláda z vytvorených zdrojov je únosné maximálne do tých 10-12%. Nie viac. Vláda by nemala prerozdeľovať z daní, nemala by prerozdeľovať z vytvorených zdrojov viac. Vieme dobre, že dnes je v každej krajine 30, 40, 50, 60% z vytvoreného produktu ekonomike prerozdeľovaných výdavkov. Čiže niekedy polovica všetkých výdavkov, ktoré vytvoríme, polovicu zhodne vláda, nezhodne. Ona často spotrebuje a časť jednoducho prerozdelí a tým presmeruje. To je problém. Úplne sa presmeruje trochu. Takže potom hodnote taký ekonomický rast, je otázka, či to je ekonomický rast, či to je HDP. Na vždycky hovorí takéto skeptické výhrady, či to vôbec je. Tak niekto z toho ukrojí polovicu a potom to presmeruje niekde inde. Takže o tom to je. Takže ja som zastanca toho, že
treba sa k tomu blížiť. Ďakujem vám pekne. Nejaká ešte ďalšia otázka? Áno, prosím. Ja mám ešte jednu otázku, čo sa týka vlastne krytia peňazí zlatom. Čo hovoríte na názor ľudí, ktorí sú skeptickí voči teórii krytia peňazí zlatom a argumentujú tým, že rast produktu v svetovom hospodárstve je rýchlejší ako je rast ťažby zlata, čo v konečnom dôsledku, ak by sme mali menu krytú zlatom, spôsobuje dve veci. Buď by sme potom zvyšovali objem alebo množstvo peňazí, čo by spôsobovalo infláciu, a ak by sme to nerobili, tak naopak by to spôsobovalo defláciu. Aký je váš názor na tú situáciu? Malo by byť teda kryté zlatom, respektíve čím by mali byť peniaze kryté, ak by boli vydávané súkromnými inštitúciami, čo by bolo tam meritko hodnoty tej danej meny? Ako veľmi dobrá otázka, ktorá predtým. Ja v podstate netvrdím, že to musí byť krytie zlatom. Ale napríklad som aj nedopovedal v tej poste, ako som prezentoval Filika Hajka. On sám hovoril, že má tam idúci komoditných úlož, týchto surovín, ktoré sa zadefinujú, ktoré sa zdá, že naozaj je opodstatnené v komoditnom koši. Čiže ja vôbec neviem, čo má byť komoditným krytím. V každom prípade je to zlato, ale by nemusel byť, alebo nemal byť problém, o ktorom hovoria títo kritici, pretože nie je problém zvyšovať jeho objem, nie je to problém pre krytie, objem, pretože hovoríme o nejakom výmennom jednotke, však 1:20, 1:30, to závisí od toho stanovenej jednotky, že máte kurcu zlata a dolar bol za 1:20, libra mohla byť 1:30 a tak ďalej. Čiže to vôbec nie je kľúčové, že je potrebné objem. Neviem, či to sa pýtam, či môžem tam vyhľadať. No v podstate, ale samozrejme tie peniaze, alebo tá mena by mala byť v nejakom danom množstve, ktorá kryje istý produkt. Nie kryje iba v podstate asi je to zlato. Tam dochádzať nerovnováhe medzi ťažbou a množstvom zlata konečným, keď už sa raz vyťaží naozaj, a medzi vytvoreným produktom, ktorý pravdepodobne bude rásť. Alebo teda mohol byť taký predpoklad. To je pravda. Tam ale to je otázka, či by sa to nezvolili iných komoditných krytia. Ako naozaj to ja neviem vyriešiť, lebo samozrejme, že riziko by to mohlo byť, ale je otázka, do akým je ten ekonomický rast, je naozaj rýchlejšie poťažia, ktorá neviem posúdiť. Stačí malý objem, v každom prípade zlata, úplne malý, minimálny, a potom je otázka toho zvyšovania samozrejme. Ale sú potom aj zlaté predmety pre užitkovú potrebu, ktoré by mohli byť zmenené na menový kód, čo je úplná hypotéza, samozrejme, nie je podložená ničím. Čiže tá odpoveď znie, že ak by toto mal byť problém, tak asi by sa došlo k inému krytiu komoditnému. Ja ničom zastanca, že to musí byť zlato. To vôbec nie. Ale toto sa môže stať pri hoci akej komodite v podstate. Čo je skôr, či ten ekonomický rast je, či je podložený niečo, nie je to. Lebo nie je problém ekonomický rast zvýšiť, zvýšiť o 5-6%, práve na tých úverov, keď po časové posuny, po ďalšie roky to prinesie ekonomický pokoj alebo miernenie. Čiže to tiež nedá vnímať, napríklad platiteľná rovnica. Pretože sa učili a mali by ste vedieť, teda tiež porovnať v nejakom čase, nejakom roku, rast množstva peňazí a produktu, čo Milton Friedman zadefinoval, to je pokladajúc ale jednu menu, to je tiež problém, čo kritizoval aj, tak to je zase ten jeden rok, ale vy to môžete posúdiť reálne aj s nejakým dlhšom období, lebo tam máte časový posun. Ja viem, že ja vám neodpovedám presne, lebo sa takisto na tým zamýšľam a veľmi dobrá otázka a nemám na to úplne jasnú odpoveď. V každom prípade, ako ten systém nie je bez rizik, samozrejme. Ten systém je však postavený na tom, že tie rizika nie sú tak systémovo zabudované, ako to je dnes. A konkurencia, že napríklad Filip Hayek hovoril, že ten štandard nebol krytý.
On bol vyhlásený štandard, čiže to bol ešte voľnejší systém. On dokonca nehovoril o komoditom byť, pretože hovoril, že to je iná alternatíva. Takže on tomu chcel nechať voľný priebeh pre konkurenciu medzi menami aj teda nekrytými. Takže ešte väčšie riziko. Ale v tom prípade on hovorí, že konkurenciou ako iných produktov na trhu sa vyrieši tento problém. Takto. Každé podnikanie, každá oblasť, ktorú robíme a je vystavená konkurencii, prináša rizika. Ak však vlády nám začnú garantovať rizika, to nie do iných, tak potom to znamená, že samozrejme my konáme ešte vlastne menej efektívne a spoliehame sa na takú externú pomoc. To znamená, že tie rizika sú nutné, dôležité, aby nastal nejaký dopad negatívny, ale zároveň sa niečo vyčistil. Čiže Friedrich Hayek nedáva ani taký náznak odpovede, ako ja som sa to snažil. On hovorí, že my vôbec nevieme, že ktorá mena, či má byť krytá. My len máme odstrániť prekážky, preto aby tá konkurencia bola a zároveň, aby bola konkurencia nielen teda poskytovanie, ale aj v držanie, používanie peňazí a uvidíme. Samozrejme, že to prinesie dočasné rizika, aj mnohých ľudí sa pomýlia a prídu nejaké peniaze, ale on tvrdí, že toto je súčasťou spontánneho poriadku, ako sa napríklad vyvinul jazyk, sa vyvinuli určité pravidlá a iné spoločnosti, konkurenčne a tak ďalej. V tom jazyku nemôžeme, aby naozaj sa zaviedlo dobrovoľne, spontánne nejaké esperanto, keď to nie je záujem, alebo nie je naozaj opodstatné. V každom prípade je to o konkurencii s aj negatívnymi dopadmi, ktoré by mali prekryté dlhodobejšie pozitívne. Neviem vám to lebo si nemyslím, že som takto znal, lebo že niekto vôbec vie, čo dokáže. Ďakujem veľmi pekne. Vzhľadom teda na nejaké tie časové obmedzenia, tak ak by bola ešte nejaká jedna otázka, nechám ešte priestor na jednu otázku. Dobre, posledná otázka. Ja by som sa pýtal a chcem si vedieť váš postoj a názor takým dvom oblastiam. Jednou z nich je určitá kontroverzia alebo nejaké informácie, ktoré sa týkajú aj vlastne, čo sa spomínali bankových kádrov ako takých. To znamená nejaké diskrétne elity sveta alebo bankárov, ktorí idú vlastne takýmto mechanizmom. To je jedna vec, aký tým máte postoj alebo váš názor. A druhá vec, ako vnímate úlohu komunít a komplementárnych mien, či už je to LEC systémy alebo nejaké časové banky v procese možno nejaké budúcej reformy financií. Ja dlho použil finančný, tak to som tak to som naozaj myslel len v rámci toho dnešného systému štátne organizovaných finančných kart, ktoré centrálne banky a komerčné banky, ktoré využívajú to privilegia a vlastne sú takto viac menej dohodnuté. Čiže vlastne som mal mysleť kritiku toho dnešného systému prepojenia centrálnej banky a komerčných bank, ktoré potom sa pokúsim možno aj ďalej to povedať, keď myslím, že to sa nepodarí. Bo toto je kľúčový problém dnešného systému. Vlastne oni narábajú s menou, ktorú centrálna banka emituje, vydá nejakou inou. Zároveň majú privilegium, ktoré iné firmy podnikateľe nemajú. To znamená, že vytvoríte plán a môžu s tým narábať, poskytovať úvery a tak ďalej. Fond nápravných vkladov, ktoré je kvôli tomu, že toto je ten finančný kádr, ktorý som považoval za kľúčový povedať bankového systému a ďalej. Mimo centrálnou bankou nejaké s tým máme? Ja som myslel skôr taký, že to sú naozaj mocní ľudia, hovorí sa o Fede, že
bola určitá konšpirácia, Ja. špekulácie, že vzniklo a následne sa to nejak presúva. A tak to súvisí s tým, v podstate, čo som naznačil z tej príčinovej strany, že naozaj vznik centrálnej bank aj vznikol pod tlakom záujmových skupín, teda bankárskych konkrétne, lebo sa oplatí takýto systém. Čo je? Som v tohto prístupu, ktorý tu prezentujem, hovorím, že a to nie je rozdiel, to nie je podstatné. Podstatné, že niekto má nejaký monopol na vydávanie peňazí, má monopol na riadenie, na regulovanie a tak ďalej. Tam potom nie je rozdiel, či je súkromný alebo verejný. Je to administratívny monopol, centrálne stanovený administratívny monopol. A naozaj, to je problém v dnešnom svete, nielen v bankovníctve, že záujmové skupiny tlačia na niečo, aby štát im to poskytol alebo dal. Preto ja hovorím, že dnes nie je kapitalizmus, ale korporativizmus alebo niečo podobné, kde celý systém funguje na dvoch systémových deformáciách. A teraz im do šírky, a pre mňa to je kľúčové pre pochopenie, prečo sme takých problémov, systémových problémov. Prvý je, že žijeme v parlamentnej, žijeme v demokratickej spoločnosti rovného hlasovania, je hlas rovnaký hlas, každý dáva v tajnom hlasovaní. To znamená, že čo sa odhlasuje, to sa môže a má realizovať. To znamená, že môže sa realizovať vyhlasovanie, čokoľvek, čo ide proti slobode a proti vlastníctvu, proti čokoľvek. Čiže ten systém demokratického hlasovania, rovného hlasu, jedno a tak ďalej, to je problém, ktorý je, napríklad Anthony de Jasse to nazval hrou s tretími osobami, distribučná hra s osobami. Netvrdím, že teda je diktatúra, to nebude zle. Tvrdím, že to je zabudovaný problém. Nemôžeme sa čudovať, že vždy vydajú populisti, každé krajine, to je jedno, či dámo pravo. Oni sú napríklad za to, že sociálni všetci, lebo jednoducho vedia, že z našich daní môžu slúbiť poskytovanie nejakých peňazí a tí ľudia, ktorí vždy ohlasujú, tá väčšina ohlasuje to, že niečo nám získa. Správa sa racionálne. Ekonómovia Brian Kaplan nám dal do pozornosti teória racionálneho voliča, ktorý popísal v tej knihe, to je relatívne nová kniha, kde popísal tú racionálnu iracionalitu. To je veľmi dobré. Čo je tá prvá príčina? Sú tie záujmové skupiny, ktoré sú prítomné všade v ekonomickom rozhodovaní a nakoniec aj v politickom. To znamená, že vplyv záujmových skupín na vlády, centrálne banky alebo čokoľvek, ktorý rozhoduje aj o peniazoch iných, ktorí sa vylobujú, že jednoducho získajú výhodu pre seba. A to už potom ale nie je samozrejme ekonomický pohľad. Keď chcete hodnotiť niečo ekonomicky, tak musíte sa snažiť, Frédéric Bastiat odporúčal, vždy sa snažiť posudzovať nielen dopad na jednu skupinu, ale aj na ostatných. Aj teda nepriame dôsledky dlhodobie, ale aj na ostatných. A samozrejme, že oni vo vlastnom záujme pochopiteľne hľadajú prospekt pre seba. Ale pochopiteľne aj to bez vplyvu štátu, vlády a tak ďalej. Nepriateľné pre mňa, či ešte pre vás, je, ak to vylobujú cez štát, cez vládu a aj cez mojich daní. Ja som asi nemal tiež úplne konkrétne odpovedať, a tú druhú otázku to bolo komponentálne. To vlastne možno aj adresuje nejaká alternatíva tomu systému vlastne sústredenie alebo zmena z dolu, z komunít a z časové banky a lokálne výmenné strany. Určite to tomu pomôže, môže pomôcť aj takisto aj elektronické bankovníctvo, aj takéto formy. To sú všetko formy, ktoré môžu uľahčiť slobodné bankovníctvo vôbec, že ja neviem odhadnúť, do akej miery samozrejme prispejú k tomu, ale áno. A to je to pre mňa dobrý smer a je to len vidieť. Ďakujem veľmi pekne. A teda vzhľadom, ako som už avizovala na spomínané časové obmedzenia, by som teda chcela ukončiť diskusiu, poďakovať všetkým diskutujúcim a najmä nášmu dnešnému hostovi, pánovi Bondovi, za mimoriadne zaujímavú prednášku. Zároveň by som vám chcela dať do pozornosti, že ak by ste mali záujem nejakú osobnú konfrontáciu, respektíve konfrontáciu v zmysle položiť nejakú otázku
nejakom takom osobnom rozhovore, tak pán Bohda súhlasil, že tu zostane ešte prípadne nejakých 10 minút na nejaké takéto osobne postavené otázky. Ďakujem vám za prítomnosť, za účasť, za pozornosť, za záujem a prajem ešte krásny zvyšok popoludnia. Chcela by som ešte upozorniť, že o týždeň 26. októbra sa uskutoční druhá prednáška z cyklu Alternatívna ekonómia. Našim hostom bude pán Karpiš a bude to teda na tému prešli papierové peniaze alebo prichádzajú zlaté časy. A ja chcem poďakovať a naozaj, kto by mal záujem aj e-mailom, môžete dostať môj e-mail a môžeme tak rozvinúť diskusiu, prípadne zdroje, materiály, čo je možno vám pomôcť. Ďakujeme vám. Ja by som ešte chcel povedať, že ak by ste nám mohli zaslať nejaký feedback buď na Facebook alebo na náš e-mail Alternatívna ekonómia, gmail.com, by sme boli veľmi radi, keby ste nám naozaj niečo zaslali, niečo, čo by sme mohli vylepšiť, čo týka organizácie. Po prípade by ste nám mohli poslať nejaké námety na témy alebo ľudí, ktorí by sme mohli pozvať. A ešte jednu vec by som chcel povedať, som prekvapený hotový, mám tu taký daček. Kvôli tomu som sa neprišiel. Určite nie. Je taký pamätný predmet, také poďakovanie. Je tam vlastne poďakovanie od nás, hlavne do obdobia a dúfame, že to bude pripomínať jeho účasť na tomto prednáške. Ďakujem. Veľmi sa teším, že takéto niečo tu vzniklo. Dúfam, že to bude trvať dlhšie, dlhodobejšie, že to bude tradícia. Držím vám palce. Ďakujem aj vám za účasť. Ďakujem.